Dobrý deň, dovolal som sa sexy študentkám Zavidza. Áno, dovolal si sa. A ahoj, tu je Dano. Ahoj. A ja by som, ja možno sa budem tak vyjadovať tak dedinské, ja som tak z vesnice, vieš, chán, tak to tak nebe vážne. No ide mi proste o to, aby som si dobre zatotkal a máte tu taký sexy študentky, taká pekná fotka, taká pička tu je vytočená na mňa. Vieš, ja by som chcel už také niečo poriešiť, lebo mal som teraz 18 rokov, ešte som nejebal a vieš, chcel by som volať, lebo niektorí sa mi tak smejú, že mám veľký kokot a nič z toho a že či by som mohol ako také niečo, vieš, ja som mal teraz poisku 18 rokov, som mal 15 papierov som dostal a teda chcel by som s tým niečo poriešiť, takže či by sa také niečo dalo tam u vás. No jasne, že by sa dalo, však príď. No a aké služby akože ponúkaš a ako je to cenovú reláciu, ako máš? Tak poskytujeme klasiku, hodinka stojí 2000, pol hodinka 1500 a robíme aj 20 minútovku za 1000, pokiaľ by si sa chcel milovať s dvoma kočkami, hodinka stojí 4000, pol hodinka 3, SM-ko a perver za 2500. A to SM-ko, to je Stano Mišo, to čo to znamená, to SM? Je to vlastne bičovanie, štipcovanie, ponižovanie. A to nebudete mňa byť? Áno, teba. A ja môžem vás byť potom? Nie, ty vás nie, iba mi teba. A to ja budem čo s tom mať, veď ja chcem tak domu sa dávať do tých pičiek a nie, aby ste ma byli. Ty aj si chceš dávať do pičiek? Aha. No, tak to si potom vyber buď klasiku, alebo lesbický sex. A ten pervers, to je tak špinavo? Prosím? Že ten pervers, to je tak špinavo? Pervers to nie je špinavo. To máš taký tvrdší sex, plus pánsky anál. Je to sex s nadávkami, môžeš si k tomu priplatiť pís. A to, počkaj. To ja budem to tkať, poviem, že ty piča. Alebo jak to funguje, že môžem nadávať, lebo ja neviem.